Čaute ľudia, to som zase ja, Max, a ideme točiť Fortnite, no. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, keď nie, tak budem smutný, ale keď áno, tak dajte mi aspoň 50 lajkov. No a ideme natáčať, jak budem robiť misie, lebo som si kúpil Battle Pass a chcem robiť misie a také veci. A dajte si určite nejaké dobré jedlo a kúkajte. Dúfam, že vyhráme aspoň hru, ale musíme teraz padať, keď sa pozrieme do questov. Nie, toto musíme tuto padať. OK. Prepáčte, že toľko som nenatáčala, bol som chorý. No a sa mi to vypomstilo, jak som hovoril, že ja nebudem chorý a som. A skúsime, nie. A možno bude ďalšie video, to bude o challengeach, že musíme možno, neviem, len nejakú zbraň, alebo len alebo nestrelné zbranie, no len Sub-Zero rukavice. Neviem, ako nám to pôjde. A napíšte mi do komentáru, či sa vám páči táto sezóna, lebo mne sa dosť páči. Lebo proste je to tu pekné, aj dobre spravené a ten Battle Pass je skvelý. Ten Battle Pass sa mi veľmi páči. Nikto tu za mi nepadá, tak to je super. To hneď čestka je. No, ja som zakrikol, to padá, už som niekto. Ježiš, čo mám za aim? Ja mám aimbot. Revolver. Počkej, to čo je? To je mamut pistolka modá. A s jedným nábojom, no skvelá. Ďalšia mám pistolka. Čo je toto za quest? Konečne teraz je ten quest. Mám čas? A poď už rýchlejšie, nemám čas.
proti ma prepáč, že som nehovoril, ale sústredím sa, lebo fakt ako Ježiš, jak ma mohli dať do prčic. To nevadí. Dostal som tu nejakú vec. Nice. A aby ste mi verili, mám naozaj Battle Pass. Čo si mám? Toto vyzerá hustie. A ešte mi napíšte do komentáru, že či poznáte nejaké mapy, kde dostanem veľa XPčok, lebo ja by som fakt potreboval veľa XPčok. Ale žiadnu neviem takú nájsť. Nebudem vám klamať, žiadnu neviem nájsť. A ja by som naozaj potreboval do prčic. Musíme to nájsť, alebo či by tu neboli nejaká... Alebo od Míca by som si hlavne toto zahral. Áno, to Winter Village. Áno, to... Áno, toto. Nice, dobre, tak ideme hrať Mythovú hru. A keby dačo, tak určite dávajte odber Mythovi a ešte mojim kamošom BV a Viktorko a NVM Nikolás. Oni sú fakt dobrí. Jeden má už 100 odoberateľov a naozaj pozrite si ich kanál, lebo sú fakt dobrí. Sú fakt dobrí, vedia natáčať a sú aj smiešné videá o nich. A sú tam aj videá so mnou. 99 bod Winter Village. A ja už som strašne tú uhorku. Uhorečka. Dobre, zoberieme si toto. Toto si zoberieme. Toto. A čo ešte budeme potrebovať také? Ja neviem, niečo také budeme ešte potrebovať. Ale tak asi si zoberiem brokovnicu. Z asi season 4, z season 5, teraz neviem. Ale dúfam, že to bude. A není tu. Abo je. Ešte sa tuto raz pozriem. Nevidím. Tak. Tak čo použijem? Toto je dobré. Ne, tá veľmi kope. Áno, toto je dobrá. Ubuchy. OK. Čo? Ne. Dobre, tak to je jedno. Tak poďme toto pozabíjať pár tých mobov. A ideme na to.
No, jakí sú slabí. Ale uberajú mi damage, lebo je ich tu veľa. Ja som dal 200. Ja som nechtiac toto stlačil do pričíc. A zase mám to tu. Joj! No, konečne. Toto za 4 minúty a toto za 9 minút. Škoda, už chcem, aby sa mi to otvorilo. Dobre ľudia, už tuto to ukončím a keď sa vám toto video páčilo, tak prosím dajte mi asi koľko, tak aspoň tých 50 lajkov a čaute!